Takže čaute ľudia, vítame vás u nového druhého videa. V dnešnom videu budeme hrať 3 najhoršie game mody v dnešnej rotácie a tie sú Basket, Brawl, Hot Zone a Game Grab. Prvý si zahráme basket. Ideme na to. No, bere si Barleyho, Jastua. No, ideme na to. Rozjebeme ich jak nič. Presne tak. No hač tam svoje alkoholy. Rozjebem postrenu. Radiátor! No, dal som gól jak šéf. To všetko ja. No, ďalej, ideme. Choď! Nie, pomôž. Nedá! Nedal. Prihraj mi, Simonko. Mamo, Chytaj. tak kde si prihral? More buď ticho. Diktu. Dikto, aha. Mamo! Daj. Rob. No. Ho! Daj. To čo si urobil? Daj. Go. Ty si krivý jak dilinu. To všetko kvôli tebe, ty. Alkohol. Buď ticho, tak ješ. No! Ide tuto ten. Nič robíš! Jak nič! Nič nerobíš! Ja tu všetko robím! Umrel som kvôli tebe, všetko kvôli tebe. Buď ticho a hraj ty. Som mŕtvy. Idem na teba všetci traja zabiť, inak si bot. POMOC! Kvôli tebe to skoro dali. Prihraj mi! Easy. Pučím! Rýchlo! Idú tu, dajú trojku! Nedali trojku! Dajú trojku, nedajú! Tam máš, prihrávam ti. To všetko kvôli mne. My sme legendy! Mamo, to je... Čo robí? Melódia! To ten stavbar vyjebaný. Mám to! Piči! More! Daj to! Dal to! Konečne! Oni to dajú! Let's go do piči! Dobre, vyhrali sme to, proste sme legendy. Rovno mám nový rank, takto to má byť. Teraz si ideme zahrať. Ďalší game mode, ideme Game Grab. Je na ňom najlepšia mapa. Budú tam chodiť vlatiky. Čo tam budú chodiť? Vlačiky. Ale ja si dám Budú tam chodiť šampóny. No, máme tu tých gejov, všetko šampóny. To ten BG Harry, či jak sa volá, to ten degežák. No. Idem kobry hádzať. Pozor vlak do... To koľko mám? To koľko mám hapka? Do piče! More! To ten... Ty degeš! Ti okúšam to tú kaktusnatú ofinu, ty dilino vyjebané. Bo ti zapíšem zapis do klasifikačného záznamu, tú pičetu. Tam mám volu. Pri mne je Ukrajinec. Aha, vojak som... More! Zajac! Bugs Bunny! Do piče! Sa prešlo vlak. Čo robíš? Bytom! My prehrajeme! Vlak ma zabil! Do piče! Hráme, ty kokot! More! Do piče! To bude veľmi drhá hra. Tam sú všetky gemy na zemi, berem, utekám. Utekaj! Mari!
Tam je Spike! Oni majú 19! Oni majú 19! Ty piču, hovno. Ja sa snažím ako kokot a toto urobia! No piče! Kurva! Dobre! Tretí game mode je hot zone. Jebem! Kokot jeden, nebudem hrať toho pijaka skurveného. A tu si dal, toto nestrieľam. Ideme Dobre, hrať toho... ideme, hot zone. Ideme hrať toho Tulo Shadera. Šezím sebe na lavočku. Na lavočku zo sfrajírku u našich párov. Šalo zaši. No ideme. Teraz to rozjebeme do matky. Piči, ty chodol piče, starý kokot. More, ty je taký veľký. Na čo ho hra? Na čo? Je také veľké telo máš ako... More. Robím si srandu, ty si najšilnejší. No ideme na to. Tam je Sandy. Zajebeme ju hneď. Tá kurva jedna plesnivá. Chleba! Práve sa dopieklo čerstvé a chrumkavé pečivo priamo z pece. Pomoc! Zaslony na mňa padajú! No. More, od matky piči kurvy. Rýchlo, Simonku, pozor, bo umreš. Prestaň, ide kuriér! Čo ti donáša? Piče! Donáša ti sprchové gely? Hej, zaclony nové, bo teraz na mňa zjebli toto. Čo robí to ten... GROM! Piče! Co s tým chujom vyjebaným. Hej, to je neuveriteľné, tam je tota Sandy, tam majú... Do matky piči, čo robí? My čo sme na Ukrajine, že sa tu tak strieľa, my sme na Ukrajine! To piče! Ja furt umieram, to ten Grom dáva... To ten rod má rád. Ja to dačo rozbijem! Musíme, Simonko, použi abilitu. Do matky piči! To ten kurva. Poď, už len 15%. Rýchlo, stráž! Stráže, chyťte ho! Poď, Simonko! Máme to easy. Áno! Seru!